OK. Zvolal som túto mimoriadnu poradu kvôli semestrálnej práci z audiovizuálneho dizajnu. A čo je akože témou? Témou je, prosím pekne, autoportrét. No a čo s tým? No, zvolal som to tu, aby sme sa porozprávali, že čo a jak. Autoportrét to akože video samo sebe? No. Tak to môžeš natočiť bez nás, nie? Tak asi keby mám nejaký nápad, tak už to mám asi dávno hotové, nie? Ja mám nápad, mohli by sme niečo hravé a zabavné urobiť. Jak ako hravé a zabavné? No, normálne. Nejaký presnejší návod by tam nebol akože? Ti príde, že sme akože zabavné osoby? Ja by som mal lepší nápad, ale najprv koľko na to máme času? Nejaké 3 týždne? No tak na čo sa ponáhľame? Môj nápad je zrobiť to neskôr. Kedy neskôr? Tak 12-13 dní pred odovzdaním? Hodín. Áno, jasné. A kto to bude strihať? Ja ti to za 12 hodín nezostriham. Nič také. Ideme to točiť pekne teraz, hej? Tež mám v hlavě myšlenku. Myšlenku, jenž bych chtěl, aby se realitou stála. Prečo hovorí česky? Myšlenku, která divákům vyrazí dech a zanechá stopu na duši. Ty chceš točiť akože nejaký teatrálny výstup? Akože si herec? Vieš o tom, že to je autoportrét a že tam si nemáme vymýšľať? Oficiální profese není důležitá. Důležitá je láska k řemeslu. Navyše, prečo by sme nemohli vymýšľať? Všaveď, kto bude vedieť, čo je pravda a čo není? I tak, nič zaujímavé na nás není. Jak ako nič zaujímavé? Čo by si tam akože chcel vymyslieť? Napríklad športujeme, že radi chodíme vonku, hráme basketbal. Jasné, lebo to vôbec nie je vidno, že vidíme vonku raz za uhorský rok. Jasné, rovno povedať, že s týmito rukami, paličkami zdvihneme 250 kg na deadlift. My čo sme, že nevideli svetlo fitka za tých 21 rokov, čo žijeme. Však dobre, no. A keby sme urobili niečo také, že nejakým spôsobom ukážeš viacej svojich personálít? Nemal už niekto také náhodou niečo? No, to vadí? Áno, vadí. To akože niekomu ukradneme nápad? Joj, to nemám rád to slovo. Uprednostňujem slovo inšpirovať sa. Takže ukradneme. Nie, inšpirujeme sa, doladíme tam niečo, alebo pokazíme. To akože furt na všetkom hľadaš to špatné, alebo čo? A čo keby to zrobíme animované? Ja viem, že radi kreslíme, ale máme to točiť. Mne sa tento nápad ľúbi. Mne sa zase ľúbi ten nápad, kde sa vymýšľa. Mne sa zase ten tvoj nápad s odložením termínu ľúbi. Nie je to, že absolútne jedno. Tam potrebujú ľudí zapúchať. Ja už len toto dohrám. Si videl, že som to začal kresliť. Zatiaľ sa zhodneme, že sa nezhodneme. Ja si to idem premyslieť s niekým, kto má dobré nápady. No, na teba sa vždy dá spoľahnúť. Mám to. Aha, pozri. Chmuro sa vrátil. Dívaj, aha, som ťa nakreslil. Srandy bokom. Už viem, ako to zrobíme.